Vítajte v Prešove, v lukratívnej časti mesta, na ulici Slnečná a spolu si pozrieme tento nádherný dvojposchodový rodinný dom. Ide o dom s veľkým potenciálom. Pozemok o rozlohe 496 m2, zachovali pôvodný stav, tehla. Dom je rozdelený na suterén, prvé podlažie, druhé podlažie. Dom je vhodný pre rodiny s deťmi, možnosť zateplenia a rekonštrukcia podľa vlastných predstav. Veľkou výhodou domu je kanalizácia a verejný vodovod. Je tu aj úprava vody a samozrejme elektrina. Dom sa nachádza v blízkosti lesa, na skok od centra mesta. Vykurovanie je plynovým kotlom, plynomer v dome. Dom má bezpečnostné dvere, plechovú strechu, nátier bol obnovený v roku 2023. Parkovanie v garáži, vo dvore, pred domom. Ak sa vám táto nehnuteľnosť páčila, neváhajte ma kontaktovať, moje meno je Jano Brenvaserová.